Milí posluchači, já vás vítám. Je čtvrtek 12.9.2024. Minulý týden jsem byla na Slovensku a setkala jsem se s velmi zajímavými a známými osobnostmi. Nahrála jsem tento rozhovor s Arpádem Matejkou, bývalým poslancem Národní rady, a tak vám zde pouštím tento velmi zajímavý rozhovor. Mimo Arpáda Matejky byla přítomná také Silvia Kulášik. Je 2.9.2024, nacházíme se v Trnavě, máme tu čest tady se Silví Kulášik být hosté Arpáda Matejky, kterého všichni znají, a opravdu musím říct, že je to velká čest. A my jsme se tady sešli, abychom si pověděli o tom, co jsme zažili včera. Silvia, dám ti slovo, aby si řekla našim divákům a posluchačům, kde jsme včera byli, a pak se vrhneme tady na Arpáda. Ďakujeme pekne za pozvanie, Arpád. Dobrý deň, drahí poslucháči. Vítajte. Mali sme tu čest dostať pozvánku od pána bývalého poslanca Arpáda Matejku do historickej budovy Slovenskej národnej rady. Vtedy to bola Národná rada ako taká. A mali sme možnosť zúčastniť sa, musím povedať, že to bol až oslavný akt so spomienkami na dobu, kedy sa prijala prvá ústava. Zúčastnili sa tam poslanci, malo to veľmi peknú úroveň, veľmi sa nám to páčilo celé. A preto ďakujeme za pozvanie, že môžeme tuto zdieľať s tebou. Tuto... Tie naše dojmy, že? Naše dojmy, áno, áno. Tak. A mimo Monika. Jiné môžeme říci, že zde Arpád Matejka byl organizátor. Áno. A bylo tam řečeno mnoho. Bylo tam řečeno více, než jsme vůbec věděli, než o čem se vlastně psalo do teďka. A my jsme se zde sešli, aby zde Arpád Matejka udělal takovej celý, okomentoval celý ten event, celý ten oslavný akt, protože to byl opravdu oslavný akt, od začátku až do konce. A zde dáme volné pole působnosti. Môžeš začít, kdy chceš a odkud chceš. Ďakujem. Nie je to jednoduchá otázka, jednoduchý údel, pretože táto myšlienka pretrvala 32 rokov od tej doby, zlomovej doby pre slovenský štát. Nazvime to štát, lebo republiky to je systém a štát je útvar. Tak nazvime to štátom, ktorý mnohí nechcú priznávať, ale hovoria o tejto krajine. Tento názov krajina patrí pre umelcov, pre básnikov, hudobníkov a tak ďalej. A pre turistov. Politici stále musia hovoriť o štáte. No a samozrejme došla skrzla myšlienka, že sme sa s Evou Cupákovou pravidelne zúčastňovali slávnosti prijatia deklarácie Slovenského národa, Slovenského národného radu v 92., ktorá predurčila ďalší vývoj Slovenska, ešte v rámci Československa. Prečo by sme sa my, čo sme boli tvorcovia štátu svojím spôsobom, to nesmieme zabudnúť na to, že to je pravda. Lebo tvorcovia ústavy sú zároveň tvorcovia štátu, lebo ústava zaklada štát. To mnohí neradi počujú, práve tí novodobí, pretože si myslia, že to bolo tak jednoduché nasadnúť do rozbehnutého rýchlika. No a v tejto Starej Bystrici sme sa dohodli, že spravíme, aby sa na to nezabudlo, kto kladol základy štátu, aby sme nezabudli aj za prítomnosti reprezentantov Českej republiky, bol tam Václav Klaus, Mečiar a tak ďalej, celá politická reprezentácia Slovenska a občania. Tak sme si povedali, čo keby sme tak zorganizovali stretnutia tých, ktorí
pripravili tú pôdu na to, aby Slovenská republika mohla existovať. Slovo dalo slovo, začali sme pracovať a výsledok bol ten, že sme sa stretli žijúci a tí, ktorí pozvali, dostali pozvánku a prišli, i naši hostia vzácni, medzi ktorých patria tieto dve dámy. Ďakujem. Oni povedia, odkiaľ sú a čo sú. To už nechám na nich, ja ich budem zase povedať. A skresla tá myšlienka, ktorá musím konštatovať záverečný dojem, i dojem tých, ktorí tam boli, že bola veľmi vydarená akcia v rámci otvorených dverí pri príležitosti Ústavy Slovenskej republiky. Boli sme na tom historickom mieste a ja som sedel tam, kde som sedel voľakedy, len inom lavicovom usporiadaní. A boli to dojemné chvíle, nielen spomienok a stretnutia s tými ľuďmi, samozrejme už s bielými vlasmi, už boli iní, ale vnútorným presvedčením boli takí istí. A to je výhodné, pretože my sme chceli, aby sa zišli zastupcovia celého toho spektra. A sledovali sme tým záujem, ktorý vyzval premiér Fico na Devíne pri oslavách zvrchovanosti, aby sme postavili hrádzu nebezpečným tendenciám, ktoré ohrozujú nielen Slovensko, ale celú Európu, aby sme vlastne zachránili ten štát, ktorý sme pomáhali svojím spôsobom vybudovať a naši následníci aj budovať. Slovo dalo slovo, začali sme pracovať. Bola to veľmi ťažká úloha, pretože mnohí úradníci, ktorí boli zainteresovaní v príprave, už nevedeli, o čo sa jedná. Je to predsa generácia po 32 rokoch. Ja som mal tú výhodu, že väčšinou ma poznajú, lebo som v politike doteraz, ako jeden z najstarších, hoci nie oficiálnej politike, ale takej politike, ktorá ovplyvňuje verejnú mienku. To je taká moja parketa, ktorá mi zostala a celkom sa v nej cítim komfortne. Takže i napriek tým všelijakým prekážkám, nie že by nechceli, ale pre nich to bola jedna neznáma. Prečo to chceme a prečo všetci, prečo nie len tí, čo hlasovali za ústavu, prečo aj tí, čo hlasovali proti, prečo aj tí, čo odišli. A my sme povedali, zjednotenie sa dá jedine, keď všetci prídu. Nie jeden. Jeden sa nikdy nezjednotí. Zostane jeden. A my sme potrebovali vyslať signál a posolstvo, že Slovensko kráčalo doteraz tzv. Populárnou treťou cestou, ktorá je nevydarená, táto tretia cesta, musíme konštatovať, nevie sa vysporiadať s niektorými veciami, tak my sme povedali, nájdeme si inú cestu. Tá jediná cesta je zjednotenie. Nie zjednotenie verbálne, ale zjednotenie myšlienok. Lebo najprv sa musí zjednotiť myšlienka, potom prichádzajú realizovať myšlienku a nakoniec sú to činy. A potom je to v finále výsledok. Tak ja som vychádzal z toho, že najprv treba zjednotiť myšlienku. Myšlienka bola tá, chceme Slovensko? Chceme. Aj tí, čo hlasovali proti, boli účastníci toho aktu, pretože Národná rada rozhoduje celku. Takže aj tí, ktorí boli z rôznych dôvodov názorových proti alebo odmietli sa zúčastniť a tak prejavili svoj názor, takže preto sme povedali, Národná rada, Slovenská národná rada prijala zákon o ústave Slovenskej republiky. Tak aj tí, ktorí priebehu celej činnosti tedajšej Slovenskej národnej boli aktéri vzniku slovenského štátu. Takže preto padla taká myšlienka, keď chceme zjednocovať, nebudeme rozdeľovať. To je nelogické. Keď chcem zjednotiť, tak musím osloviť všetkých tých, ktorí by som chcel, aby sa zjednotili. Podarilo sa. Boli tam zástupcovia všetkých politických zoskupení, lebo ten prvý parlament slovenský nebol parlament nepriateľov. To bol parlament
politických a spoločenských názorov. A názory môžeme mať iné, ja to razím, motto v mojich knihách je, názory môžeme mať rôzne, ale keď sa jedná o štát, mali by sme, a nie mali by sme, ale musíme byť jednotní. A to bola taká, také motto prenesené do tej reálnej činnosti. Že sme sa zišli, pospomínali, pobavili, dozvedeli sme sa veci také, ktoré tlač nepublikovala, ktoré pre mňa sú veľmi významné, pretože konfrontujú moje názory, ktoré mám pripravené v ďalšej knihe, ktorá by mala výjsť ešte tohto roku. A musím niektoré veci opraviť tam, lebo do mojej myšlienky vstúpli aj iné názory, ktoré som ja nepoznal. Takže skvalitní to ten môj názor, pretože ja nemením dejiny, nemôžem meniť dejiny, ale hľadám súvislosti, prečo tie dejiny vznikli a prečo sú také, aké sú, aké to má následky pre súčasného nášho občana. To je bolo o tom. Ja som rád, že to dobre dopadlo. Padal som už na nos, som mal nabehané kilometre. Ja som hostí vítal už na ulici. Áno, áno. Toľko schodov som. Ja som nemal čas nastúpiť do výťahu. Ani som nevedel, kde je výťah. Ja som išiel tradične po tých schodoch, po ktorých som kráčal, môžem povedať, celé 10 ročie. Takže pre mňa to bol aj emotívny zážitok. Ano. Kráčať podlý rok po červenom koberci. Takže zo všetkýma ani jeden účastník neprešiel tak, že by neprešiel mojimi rukami. Krásne. Takže. Jasné. Niečo, čo by som rada sa z teba ešte spýtala. Mal si tam veľmi pekný kultúrny program z veľmi symbolického charakteru. Mohol by si k tomu pár slov povedať? No, rozmýšľali sme, hľadali sme medzi umelcami, teraz bola inventúra charakterov umeleckej obci. Každý sa mohol slobodne prejaviť, na ktorej strane je a prečo a tak ďalej. Ale vychádzalo nám z toho malého množstva umelcov, ktorí neboli zameraní politicky proti systému toho a toho, alebo... No, našli sa umelci aj našej umeleckej obci, ktorí zostali na svojich pozíciách, myslím, svojho presvedčenia. A mali sme aj problém vybrať, pretože je ich dosť. Vo verejnosti koluje taká mienka, že celá kultúrna obec je spolitizovaná, ale nie je to pravda. Zostali medzi nimi tí, ktorí to myslia umelecky, ktorí nepovyšujú svoje umenie na politiku. A vyšiel nám osvedčený popredný solista opery Slovenského národného divadla, pán Ivan Ožvát, ktorý sa venuje takým národoveckým vystúpeniam a je veľmi populárny, ale ohľaný. A v tých oficiálnych slávnostiach sa nezúčastnil, sú jeho tam iní, politicky spriaznení umelci, tak sme si povedali, zavoláme Ivana a nech nám zaspieva niečo zo svojho repertuáru. Zaspieval nám od skladateľa Lieskovského peknú o rodnom kraji, o vzťahu láske vlasti a som rád, že oživil tohoto skladateľa, ktorý sa tak spopulárnil, že jeho pieseň sa stala takým národným hitom v minulosti aj za mojej mladosti. Takže krásne to zaspieval so svojím sprievodným slovom. To bolo veľmi pozbudivé. No a aby to nebolo také jednostranné, že to len spievanie. No a samozrejme jeho interpretácii a interpretácii ďalšieho hudobníka, o ktorom poviem, sa niesla aj slovenská hymna. Áno, to bolo veľmi krásne. A účastníci sa svojím kultivovali hlasom, pokiaľ mohli sa zapojili do spievania hymny. Ja som si v duchu tú hymnu spieval, lebo nechcel som pokaziť ale to tú, nie. tú vážnosť tej slovenskej hymny. Ale v duchu som ju prežíval. No a druhým takým umelcom, ktorého sme zaradili symbolicky, ja som písal vo svojej knihe Udolí divým akov o cigánskej otázke, a kládol som do popredia pozitívne názory
o tejto komunite. Pretože Slovensko kvária mimo politických vecí kvária dve také záťaže. Za prvé je to bezdomovectvo a je to otázka riešenia nie menšín. Bo otázka riešenia menšín je u nás vyriešená. Veľmi inteligentne v rámci európskych noriem a tak ďalej. Ale otázka jednej početnej menšiny a to sú Rómovia. A oni, keď som s nimi robil reportáže, oni hovorili, my sme cigáni, my nie sme Rómovia. Že Rómovia to je výmysel Európskej únie, že to my sme cigáni. Lebo sú cigánsky barón, cigánska pečienka a všelijaké, prečo to nenazýva rómska. My sme cigáni, my sa za to neambíme. Na spôsob života je taký a tá väčšina, väčšina národa, takzvaná majorita, nás posudzuje ako, že sme nejakí parazity na systéme. Tak ja som hľadal príklady, ako sa dá táto situácia zmeniť. O bezdomovcov mám rozpísanú knihu reportáže Spod mosta. Parafrázoval som Fučíkov odkaz. Reportáže spod Šibenice, lebo to bol tiež problém. A rovný problém je práve tento v tejto modernej dobe. Budú tam zaujímavé postrehy iné formou literatúry, budú to reportáže priamých aktérov, ktorých sa budem pýtať, a prečo sa dostali tam a ako to a ako vnímajú postavenie štátu voči ním. Tak toto bol jedna rodina z tých rómskej osady, ktorá ich dedovia zanechali ten kočovný život, zanechali osadu a pustili sa do civilizovaného sveta a predierali sa tak, aby nezostali v tom systéme osady. Kultúrne sa vzdelávali, ich starý otec sa vyučil remeslu a dostali sa z tejto komunity von medzi majoritu. A to spôsobilo to, že majorita ich prijala. A tak, otec tohoto virtuóza je takisto remeselník, je sústružník a viedol svoje deti v tom odkaze svojho otca. Postavili si domek a žili normálnym životom a ľudia ich vnímali ako rovnocenných občanov. No a tento chlapec mal 8 rokov, boli nadaní hudobne. Tento chlapec, Patrik Zsigmond, v 8 rokoch absolvoval 28-dňové turné po Mexiku. Potom bol v New Yorku, koncertoval v najväčšej koncertnej sále v New Yorku. To je Carnegie Hall. Za veľkého počtu amerických fajnšmekrov na hudbu vážnu. No a potom bol na turné v Číne posledne, kde mal 6-7 tisíc divákov. A teraz je práve po tomto predstavení v našom parlamente bývalom odchádza na 20 dní do Japonska. Vyštudoval konzervatívum v Trnave a pokračoval vo štúdiu na Viedenskej hudobnej akadémie a mal som tu čest byť na jeho inauguračnom, alebo jak sa to povie, z hľadiska umeleckého, na jeho koncerte, záverečnom koncerte. A bol to veľký, veľký zážitok. Vyrastal teda pôsoby v tej viedenskej branže hudobnej, pretože na Slovensku agentúrne činnosti sú také. Nemáte kamaráda v agentúre, nemáte nič. Nezaplatíte, nemáte nič. Tak on zostal tej Viedni, dostal tam šance, vystupuje v rôznych symfonických orchestroch, reprezentuje Rakúsko vonkajšie, ale stále je Slovák. Stále hovorí, odkiaľ je a čo robí. Rakúsku ďakuje, že mu dala možnosť svoj umelecký talent ďalej rozvíjať. No a práve pri prvom výročí, pri vstupe Slovenska do Európskej únie, hral na Bratislavskom hrade s pánom Karvašom, ktorý, on je taký druhý slovenský Karvaš, hral niektoré skladby slovenských skladateľov pred takým auditoriom európskym a Európska únia ho ocenila.
ocením, že talent Európy. O, krásne. No. Takže, no, takže ja som mu dal možnosť, aby potvrdil ten svoj talent Európy aj na tejto našej udalosti. Mnohí hovoria, že bolo to prekvapenie a boli radi, že to tak, že sa to tak stalo. Zahral na pamiatku tých, čo už nežijú, zahral Ave Máriu v jeho podání virtuóznom. Potom sa pripojil vlastnou virtuóznou skladbou, ja to aj nebudem menovať, lebo tak ďaleko do hudobnej teórie sa nevyznám. Hoď som bol predsedom hudobnej spoločnosti a založil som Ludvíka van Beethovena, kde som absolvoval s významnými slovenskými umelcami 12 koncertov po celom Slovensku vo významných miestach. A vystupovali u mňa, moderovali významné televízne osobnosti tej doby. A ja som, hoď som laik v hudbe, ale manažerské schopnosti som si povedal, musím toto umenie šíriť, pretože môj motom každého koncertu, ktoré sa zúčastnili veľvyslanci na Slovensku, vláda a poslanci, boli tie historické objekty naše, ktoré som tým zámky a kaštiele a posledný koncert bol v Hronskom Beňadiku v Bazilike. A je to nezabudnutelný koncert. Chcel by som ešte raz ten koncert tam spraviť. Učinkovali mi tam rozhlasový orchester, dámsky komorný orchester, moderátori boli relevantní moderátori z televízie známi. A bolo to úžasné, úžasné a motto mojich týchto koncertov bolo, že najlepším dorozumiacím jazykom je hudba. Áno, áno. Poviem vám takú pikošku. Bol som na jednom na jednej akcie Dary prírody, kde sa v kostole, kostole Novej Bani poženávali plody zeme. To bolo ako na záver dožinkov. A strašne sa mi páčila tá akustika toho kostolíka. Som si povedal, tuto musím spraviť, tento kostolík, nejakú hudbu, idem za dekanom. A dekan povedal, jej, vážený pán, vy ste poslanec HZD, viete, a to, ja by som nerád bol, aby v mojom kostole HZDS. Reku, pán dekan, Beethoven nebol člen HZDS. Ja tu nechcem melódie nejakých HZDS-ákov, ja chcem sakrálne melódie práve týchto svetových hudobných skladateľ. To je môj repertoár. A povedal, nie. Tak som išiel domov a išiel som okolo baziliky Hronskom Beňadiku. A bola náhodou otvorená. Vybehnem hore pozrieť, čo to tam je. A bol tam vtedajší opát, lebo to je opátstvo. A hovorím, on hovorí, pozeráte si? Áno, pozerám, krásny kostol a jak rozprávame, tak počujem tú ozvenu. A tu by bol koncert. Ono však tu bývajú. A reku, že ja som chcel robiť koncert vedľa, u vás v vedľajšom meste a povedali, že HZDS nie. Ale chcel by som to tu spraviť. Vám to nevadí, že to HZDS? Že to robí poslanec HZDS? Ale sú to sakrálne skladby. Hovorí, nevadí, nevadí. Dobre, tak som mu povedal ten program, ktorý mal byť Nové Bania. A nepotrebujete žiaden súhlas predstaveného nikoho. Ja môžem zabezpečiť súhlas arcibiskupa Sokola. On povedal, ja som opát. A my ma samostatne rozhodujeme. A ja keď som rozhodol, už teraz vám dávam súhlas. Takže, ale ja pre istotu som mal pripraveného arcibiskupa Sokola. A idem za ním, pán arcibiskup, potrebujem koncert. A ukázal som mu repertoár. Hovorí, to je pekné. To je, ja sa divím, že to nechcel dekan. Ale nevadí. Reku, ja vám dám súhlas. Že dajte mi súhlas. On nepotrebuje súhlas, však on je opat. Áno. Jo, takže on pracuje v cirkvi, ale on, my uznávame tú hierarchiu. Hierarchiu, áno, on je opat. A on keď rozhodne, on už rozhodol. Tak potom prečo chcete súhlas? Ale aby to bolo ten, aby ste boli spokojní, že ste použili všetky prostriedky,
tak vám ten súhlas dám. A bol to koncert, ktorý, na ktorý sa nezabúdá. Je tam najstarší orgán, orgán tohoto regiónu, ktorý bol bez opravy a koncertovala tam orgánová umelkyňa pani Zuriková, ktorá je šéfka, dekanka cirkevnej hudby na Evangelickom liceu, teda Evangelickej bohosloveckej fakulte. Ona povedala, že takýto orgán ešte neroztočila. To je úžasné. A z archívov orgánu, kde sú záznamy, posledná oprava a tak ďalej, zistia, že ten orgán nebol opravovaný. 150 rokov nebol opravovaný, to je nezvyklé niečo. Ani doľaďovaný nebol a tak. No a keď sme končili, to som ďakoval tomuto opátovi a celý ten príjem, ktorý bol tam, bol voľné vstupné, ale ľudia dávali ako do mesta. Tak som odozdal, lebo sa sťažoval opáč, že ja sa musím posťažovať, tu není dobré svetlo a nebude vám to vadiť. Reku, nebude vadiť, lebo my nebudeme tu zaujímať sa o svetlo, ale o toho ducha, toho koncertu. Tak potom som dal všetky peniaze v krabice, kúpte si nové žiarovky. A on hovoril, že takto som ten orgán, hovoril tej umelkyne, takto som ten orgán ešte nepočul hrať. No pretože tam neprišli také ruky, ako moja. Ano. Ona rozsofrovala. Že ten orgán zaspal. Zaspal, ja som ho zobudila. Ano. Na ďalší výťažok, ktorý som chcel aj Novej Bani, tam bol ústav pre mentálne retardované deti a tak som umožnil tej škole, keď už som ich nažavil v Novej Bani, že tam môžu si predávať svoje výrobky a niečo si vylepšiť, tak som ich zavolal tam. A druhú krabicu, všetky tí drobnejšie, čo boli, tak som vysypal jej, čo tam predávali svoje výrobky, ľudia si to kupovali zo solidarity. Tak aj tým som splnil aj takú, a tí deti boli tak nadšené, že sa tam mohli prezentovať. Pekne. No a na tento koncert si spomínali na návšteve, keď som bol u veľvyslancov, každý spomínal tento koncert. Tak preto by som ešte sa chcel vrátiť a ešte na záver niečo také spraviť. Tak. No takže politika nie je len sedieť v parlamente a pozerať, kto zdvihne takto, kto zdvihne takto, ale politika je aj pracovať medzi ľuďmi a ja som stále razil politiku činov. Pretože nakoniec sa hodnotia činy, ale nie reči. Štúrovci boli národovci, to môže byť hocikto, ale zároveň boli aj vlastenci. To znamená, oni to národovestvo pretavili do činov. A práve chýba týmto, ktorí hovoria, že my sme národovec, každý je národovec. Ja im to neberiem, ale ja hodnotím stále činy. Pretože vo svojej vojenskej terminológii používam, že čas štafety sa meria časom posledného, nie prvého. Prvý môže dobehnúť aj dva dní skorej, neberú úvahu. Ale každý čaká stopnúť čas posledného. Preto ja, keď som bol na rôznych vojenských súťažiach, tak som stále pomáhal, aby dobehol ten posledný. Zobral som mu batovi všetko a naháľal som ho. Takže to je ten systém, ktorý by mal fungovať aj teraz. Aby sa hodnotili činy Slovenska v súlade so všetkými normami ľudských práv a slobôd a tak ďalej a svoje špecifika národné. My môžeme mať oblek veľmi pekný, moderný, ale košelu by sme mali mať aspoň tú takú národnú, takú blízku k tomu telu. A toto chýba. Každý sa vyoblieka, každý sa špacíruje medzi ľuďmi, prejde, ani sa nezastaví. Ľudia ho nepoznajú. Ja keď som išiel v nedeľu hore na otvorené dvere do nového parlamentu, tak som sa zastavil s ľuďmi, ktorí ešte si pamätajú. Aj priestory a tak ďalej. Som chodil po tých priestoroch, po ktorých bežní návštevníci nemohli chodiť.
Keby ma nepoznali, tak sa tam nedostanem. No však. Ani som neprešiel cez turniket, kde ľudia čakali v dlhom rade, ale chcel som ísť rovno a zastavil ma policajt. Kam? Mladý muž. A pozerám, mladý muž. Nikto nešiel za mnou. Ja som vedel, mladý muž. Ale vy, ja sa to týka. Áno, dobre. Reku, idem hore pozrieť si záhrady a tak ďalej, ako to tam vypadá po čase. No nemôžete, musíte ísť tam do turniketu a tam počkať, na takom slnku. A potom, ako sa voláte? Sam som podal meno, ako ja som tu bol postanec, ja to poznám. Mm-hmm. Všetko. Potom zavolal bývol na svojho nadriadeného a on povedal, pán Matejka, poďte. Ja som sám bol prekvapený, že pán Matejka, poďte. Tak som išiel bez toho nejakého procedurálneho postupu, ktorý je. Takže som rád, že ľudia ešte si pamätajú. Lebo tak. Pamäť je kapitál národa. A práve tieto všelijaké ideológie chcú vymazať tú pásku tej pamäti. Uh-huh. Aby si ľudia nepamätali. Uh-huh. Aby mohli oni vsúvať svoje veci, ktoré si myslia, že toto by malo zostať v pamäti. Takto zanikajú štáty a takto zanikajú také, by som povedal, také národné uvedomelé. To spoločnosti neškodí, to pomáha aj svetovej spoločnosti, že národy sa identifikujú, že si zachovajú svoju identitu. Jedine spolupráca, tak jak je spolupráca v štáte, rôznych politických zoskupení, tak musí byť spolupráca i národov. Preto my sme vstúpali do Európskej únie, že to bude Európa národných štátov. Tak. Bohužiaľ, ja som hlasoval za to, preto aj som povedal, keď prijali Českú republiku, ja som v médiách povedal, že veľká škoda pre nás, že sme sa nedržali Českej republiky, lebo popri nich by sme tam mohli vstúpiť. To je autentické moje knihe poznačené, to sa nedá vygumovať. Uh-huh. Mali sme využiť tú šikovnosť českého národa a mali sme sa preklznúť popri nich. No a som sklamaný z toho, nestal som sa nepriateľom Európskej únie, ale nesplnilo to moje očakávanie, nie len moje, ale mnohých ľudí, pretože ten hlavný princíp, voľný pohyb osob, tovaru a služieb sa zmenil na politické. A Európska únia vznikla preto, aby zamedzila v stredoeurópskom priestore vzniku nových vojenských konfliktov. Ale čo sa stalo? Práve je tvorcom nových vojenských konfliktov. A to ja odmietam, automaticky odmietam. Ja som pacifista a žiadne nejaké vojnové. Aj som sa nezúčastnil teraz osláv, chcel som spraviť premiéru mojej čiapky, veterána Československej armády, ktorú som dostal na slavie 4. apríla. Ale som si povedal, ja tam nemôžem ísť. Klas Venec. Bol som tam cez pandémiu, všade sme tam boli, aj keď sme nesmeli, aj vyvesili sme sovietskú zástavu práve v centre pamätníka. Nezabránil nám nikto. Nedali sme sa odohnať. A teraz je tam slobodný pohyb. Ja poviem, ale dobre, ale ja nemôžem ísť podporiť, kde z jednou rukou dávajú vence k pamätníku padlých a s druhou rukou kopeme hrob ďalším padlým. Uh-huh. Ano. To je schizofrenia, ktorú ja v mojom živote neprijímam. Buď som ryba, lebo som rak. Uh-huh. Takže uctil som si to inak, ale nezúčastnil som sa takého aktu, ktorý mi je proti môjmu vlastnému svedomiu. Nie je kladenie vencov, ale čo nasleduje s tou druhou rukou, kde otvárame fabriky, ktoré vyrábajú zbranie a strelivo práve na front. Mm-hmm. Mohlo by si říci práve, co se týče této fabriky, protože ne všichni mají tuto informaci, co se týče přímo teda té výroby, ty si mi to včera vyprávěl, když jsme šli, jestli by si to mohl teda jenom říct pro naše posluchače a diváky, ten výrobní proces, který tady nastává teďko? Ano, máme my zluvu s Českou republikou, že oni vyrábají tělesa nábojů a my ji budeme plnit. To je ta spolupráce v oblasti podpory Ukrajiny. Další spolupráce, že máme
opravovne na východnom Slovensku. Tušíme to v Michalovciach, kde opravujeme poškodené vojenské zariadenia na fronte a vraciame ich akcieschopné naspäť. To znamená, pomáhame. Za druhé, štát vydáva licenciu. Štát hovorí, že my nedávame zbrania ani muníciu na front, pretože my, predošla vláda všetko už rozdala, my nemáme čo. No ale my máme v rukách licencie. A súkromné firmy zúčastnené na zbrojárskej výrobe fungujú na základe licencií, vývozných licencií, a to dá štát. To dá štát. Tak prečo štát nedá nezastaviť licencie, aby tí dotyční do tých frontových konfliktov, jednotlivé územie, niekto dávajú tam obranné zbranie, kde nie je frontové, ale týmto podporujú front. Oponentúra hovorí, že my v prvom rade pozeráme na to, aby sme zabezpečili pracovné príležitosti, ktoré momentálna situácia ponúka, samozrejme konjunktúra na výrobu, aby sme obsali ten konkurenčný, že keď to nevyrobíme my, tak to vyrobia druhý. Ale zase je tu rozpor v mojom svedomí, že my obetujeme životy za to, aby sme naplnili kasu s peniazmi. Však to sú krvavé peniaze. A to ja sa s tým nemôžem stotožniť. Takže nech hľadajú iné cesty výroby a pracovných príležitostí, ale nie na úkor mŕtvych. Takže toto je môj vnútorný rozpor, ktorý verejne prezentujem. Nie je z nejakého neprajníctva alebo nepriateľstva k vláde súčasné. Nie, ja som volil túto vládu a fandíme, ja som to verejne deklaroval vo vysielaní rôznom, ale nech hľadá iné cesty. Ja viem, že to je ťažké, pretože keď sme zoskupení nejakom, kde musíme prijímať nejaké pravidlá, je to ťažké, ale nič nie je také, čo sa nedá opraviť. Nič. A nič nie je tak skryté, aby nebolo odhalené. To sú nie moje slova, to sú slova Biblie. A ja mám obavu, že raz to bude odhalené a tá generácia na to ďalšia, ktorá s tým nemá nič spoločné, na to doplatí. No ale čo už, život je už taký, niektorí si dajú povedať, niektorí to robia proti svojej voli, niektorí to robia s radosťou. To je vzorka spoločnosti súčasnej. Takže my musíme hľadať také cesty, aby sme zmiernili tieto nálady obyvateľstva a vzdelávaním, oboznámením s pravdou, aby sme ich nasmerovali správne, že sú aj iné cesty rozvoja. Najväčším pokladom národa sú občania, ľudia, ľudský potenciál. Nie zbrojovky, nie sklenné mrakodrapy. Dojde zemetrasenie a je po mrakodrapoch. To vidíme po celom svete, jak to chodí. Dojde záplavy, zmetu, všetko. Ale my musíme budovať a zveľaďovať a vzdelávať ľudský potenciál. To je najväčšie bohatstvo národa. Ja si nesmírne vážim toho tvého širšího spektra, jak bych to řekla, působení právě i přes tu kulturu, jak jsme vlastně začali s tím, že i do toho úžasného, opravdu velmi, jak bych řekla, eventu, do toho aktu právě, o kterém jsme začali mluvit ze včerejška, že si zakomponoval právě i tu kulturu, to vyjádření vlastně hudební i zpěvu, jelikož to bylo velmi rezonující právě i výběr těch skladeb k těm určitým slovům, které předcházely, to znamená teda vzpomínka na ty, kteří již zde nejsou, a právě i ta naše kultura jako taková, která vlastně ta, jak se řekl správně, ta hudba vyjadřuje vlastně jazyk mezi všemi. A
Já bych tě tedy poprosila, jestli by si mohl pokračovat přímo o tom eventu, když jsme představili, nebo ty jsi představil, tedy kdo tam působil, jak tedy zpěv i tu hudbu a tedy kdo otvíral ten akt týkající se té první ústavy a další řečníky, jestli by si mohl analyzovat jejich projevy. Áno, no tak my sme vychádzali z tej samej prvej podstaty, kto bol v tom parlamente slovenskom a oslovili sme Zevo Copáková, vtedy ako menom Bartošová, ktorá bola moja kolegyňa v laviciach, sme sedeli v jednom výbore pre štátnu správu, samosprávu a národnosti, ktorý bol veľmi prerezový výbor a pôsobili tam členovia rôznych politických strán, ktoré boli. A zaujímavé, že tam boli také kapacity z maďarskej politického spektra, jak bol Bugár, ne Bugár, bol tam Čáky a bol tam Duraj. Duraj, ktorý aj v federálnom parlamente prezentoval tú šovinistickú maďarskú otázku. Ja som sedel vedľa nich. A nakoľko ja viem aj maďarský, môj materinský jazyk je maďarčina, meno to hovorí, že ja mám také pravé slovenské meno, Arpad. A tak sa predstavujem. Samozrejme, vy ľudí musíme na tom, k tomu podávam ruku neznámému. Tak som medzi nima sedel. Oni sa rozprávali, nevedeli, že ja rozumiem a viem maďarský. A ja som všetko vedel, čo si oni tam medzi sebou hovoria, jak zaujímu stanovisko a tak ďalej. Ja som ich potom, keď som ja vystúpil, odhalil som ich. Oni sa divili tomu, že jak som prišiel na tú podstatu veci, keď nerozumiem. Áno, ale to si mysleli jenom oni. To si len oni mysleli. Ja som sa neprezentoval. Mám originál Maďarku, tak otec je originál Slovák. Tak to bolo v Rakúsko-Uhorsku. My sme boli Horné Uhorsko a takže je to realita taká, jaká bola. No a môj otec pôsobil aj vo Viedni, aj v Budapešti, aj všade. Bol ako dôstojník tejto armády monarchistickej, takže aj v Srbsku pôsobil. Takže stále som im vedel odpovedať. Stále som im vedel odpovedať. Predbehol som ich. Moja myšlienka predbehla ich konkrétnu vec. No a neskôr som, keď oni hovorili, my tu zastupujeme maďarskú menšinu, my sme Maďari. A ja hovorím, ukáž občiansky preukaz. Na čo ti je? No ja chcem byť tvoj občiansky preukaz. Tak dal mi občiansky, pozerám, že ty si Slovák. Že ty to nemáš, že si Maďar. Tak prečo to hovoríš, že si Maďar? Ty si Slovák, patriaci národnostnej menšine, u nás to bola dosť veľká skupina, ano. Si Slovák, ktorý má všetky výhody ako Slovák a ešte máš nadvýhody ako menšina. Máte univerzitu maďarskú, máte vysielanie, máte Čemadok, máte Ujsivek, folklórny súbor. A jak vy ste utláčaní, vy ste nesiel. Ja to nemám ako Slovák. Nadpráva, vy máte nadpráva. Takže nerozprávaj tu, že vy máte problémy. Vy máte problémy sám so sebou, ale nie so štátom. Tak taký ma to bonmoty, ktorými som bol známy v parlamente vo svojom vystúpení, takým úvodným spôsobom som poodhaloval a usmernil všelijaké militantné veci, pretože na to nemali ako odpovedať na to. Nemali odpovedať. Ja hovorím, my uznávame inú národnosť, pretože sme vlastenci a vlastenectvo to nie je šovinizmus. Vlastenectvo je presadzovať svoje argumentačné, pestovať svoje tradície, svoje zvyky. Štát to má umožniť, pretože sme občania a môžeme využívať všetky danosti štátu, ktoré nám dáva. A my práve vytvárame takú klímu spolužitia, keď sa takto chováme. My odmietame šovinizmus. Všetci sme sa narodili nejako. Jeden sa narodil také rodine, tretej. On si nemohol povedať, ja sa nechcem narodiť
maďarskej rodine. A tak ďalej. Ja preto nemám, ja som chodil po južných oblastiach Slovenska ako poslanec znamitý. Ja som nemal problémy s nima. Za prvé som im rozumel a za druhé niektorí otázkach som im aj maďarčine odpovedal. Keď som bol v parlamente v Budapešti, prezident Gönc ma zavolal: pán kolega, jak vidím, že my nebudeme potrebovať tlmočníka. Excelencia, áno, nebudeme potrebovať tlmočníka. Môžeme hovoriť aj maďarsky. Ale viete čo? Jak úcti k Slovákom. Áno. Vy ste hosť, budeme hovoriť slovensky. Ja viem veľmi dobre slovensky. Pekne. Som bol sám prekvapený jeho postojom. To sa cení. A bol som vo vysielaní Dunaj, maďarskom, a hovorili, že vedia z tých vysielania, vedia, že maďarsky, či by som nemohol hovoriť maďarsky. Reku, nie, ja budem hovoriť slovensky a polovica občanov Maďarska rozumie slovensky tak, aby rozumieme maďarsky. Uh-huh. A čo budete mať problém, tak si to preložte. Uh-huh. Ja som tu host Slovák a použijem svoj materinský, aby ste vedeli, že existujeme. Aj takýto postoj, že na Slovensku. A potom ma prezident zobral mimo protokolu, veľvyslankyň a tak ďalej, a išli sme pokom do tej veľké a hovorí: pozrite sa, toto je Trančen, tam sú obrazy všetkých žúd. Ano. To je Trančen, to je Árva, ano. To je Lošonc, to je Požoň, to je to. Hovorí, ano. Toto bolo. Hovorí, ano. A my sme dva Arpádovci, aj on bol Arpád. Ano. Ale nás je málo. Hovorí, ne, vaša excelencia, nás je dosť. Na Slovensku poznám z vašej komunity poznám Arpáda Duka z Olomio, to je ano. Ďalší Arpád. Arpád Tarnoci je ďalší. Pán, my sme traja. No vidíte, už sme štyria. Takže veľmi decentný pán to bol, veľmi uznanlivý a bol taký veľmi zmierlivý. A zaslúžil si byť prezidentom Maďarska, pretože on veľmi dobre poznal Slovákov a akceptoval to, aj cenil si to, že my akceptujeme. A keď premiér podpísal zmluvu medzi Maďarskom a Slovenskom v Paríži, Gyula Horn bol ten premiér a Mitterrand bol prezidentom, tak tam pod jeho záštitou podpísali a skončil národnostný boj Slotu s Durajom. Možne bolo o čom. Ano. My sme im zobrali zbraň. Ano. A začali, lebo to bolo pred územným členením Slovenskej republiky, ja som mimo svojich pozícií parlamentných bol aj splnomocencov vlády pre územné členenie, kde sme zákon o územnom členení, kde sme riešili to národnostné rozloženie. Poviem to veľmi hrubo, sekali sme Slovensko salamovým spôsobom. Jediné východ Prešov a Košice, tam infraštruktúra nedovolila to sekať takto, lebo by bol neprirodzené rozdelenie. Tak sme to, tam jediné, tam je horizontálne delenie. A novinári mi kládli: áno, vy ste to, tento zákon ste tvorili pod politickým tlakom. Ja mu hovorím, každý zákon v parlamente je pod politickým a spoločenským tlakom. To je objednávka spoločnosti. Áno. Čo by sme robili? Pod jakým? Ale vy ste delili tak, aby maďarské nálady a tak ďalej boli rozdielne. Áno, my nechceme spory, aby vznikla klasická maďarská oblasť. Tedy sa veľmi hovorilo o autonómii územnej. No, no, no. Ale my chceme, aby tá maďarská národnosť mala pod 25% a tedy je to únosná hranica, že sa dá spolupracovať. Áno. To je tlmenie tých všelijakých šovinistických nálad. Áno. Pretože aj tak sme aj delili školstvo, aj kultúru, aby každá táto oblasť mala súčasť. Každá národnostná, kultúrna menšina by tam mala svoje miesto. To sa nejednalo o Maďarov. Oni to stiahli, že to mír eliminuje maďarské. Nie. To sa jedná do budúcna. V tej dobe bolo žiaduce, keď bol jeden volebný obvod bol tej dobe žiaduci, takisto územno-plánové členenie bolo žiaduci, aby to nebolo na 12 žúb, lebo tam vznikali Komárňanská župa a čo ja viem, irredentické župy.
z hľadiska politického a geografického rozdelenia. My sme aj nie. My chceme Slovensko rovnomerné rozdelenie. Tak, aby regionálna, medziregionálna spolupráca bola rozdelená medzi každé kraje. A ja ako Trnavčan svojou váhou, kde som bol aj podpredseda pre územnú správu a národnosti a vo výbore, tak som samozrejme nahrával svoju kraju. My sme jediný kraj, kde hraničíme Maďarskom, Rakúskom, Českom. A aby tá medzinárodná cezhraničná spolupráca upevňovala pozíciu, aj politickú, aj národno-štátnu, len bohužiaľ nevyužívajú to naplno, pretože všetky tie spolupráce väčšinou bývajú politického charakteru a zaniká tá pôvodná myšlienka, že rozvoj tých národnostných kultúr práve v tejto oblasti cestovného ruchu, cezhraničnej spolupráce, ekonomické spolupráce, to malo byť prioritou. Bohužiaľ to nie je, ale tá doba rozdelenia na tieto 8 krajov už prežila svoju dobu, pretože my sme vychádzali z ekonomických podkladov, ktoré v tej dobe existovali. Áno. Ale už zanikol priemysel tam, kde sme s ním rátali, aby vyvažoval tu druhých, aby mali kraje rovnaké štartovacie plochy na svoj rozvoj. Zanikli družstvá, zanikli regionálna politika, zanikli rozvoj vidieka, je úplne iná, infraštruktúra je úplne iná, a preto tu zaostali niektoré regióny. Preto tu zaostali niektoré regióny, pretože sa nevyužilo to obdobie, kde boli samostatné 8 krajov. Ten kraj, samosprávny kraj, nevyužili svoj potenciál na to, aby usporiadali štát tak, aby to bolo rovnomerné rozdelený rozvoj. Ekonomický. Lebo keď je pokoj, sociálny zmier, tak funguje všetko ostatné, aj kultúra, aj všetko. Lebo ľudia, keď sú spokojní, že majú možnosť tu pracovať, nemusia cestovať a tak ďalej, tak sa usadia, rozvíjajú svoje okolie, rozvíjajú svoju kultúru, sú doma, utužujú rodinné vzťahy a tak ďalej. Táto myšlienka nebola využitá. Tak preto vyššie územné celky, ktoré sme stvorili, nesplnili tú úlohu, ani nemôžu plniť úlohu súplovania štátu na pôsobenie rozvoja regiónov. Preto sú tu nás zaostalé regióny. My máme projekt, ktorý toto napraví iným usporiadaním. 1+3. Pretože medzinárodného hľadiska naše malé kraje sú oproti ním maličké. Keď som bol v Číne, tak mi hovorili, ponúkli mi spoluprácu Šangaja so Slovenskom. No. To je región Šangaj, není štát, to je región. Oni to chnápali tak, že Slovensko je taký región. A čo my tam budeme robiť? Však my by sme ani nenaplnili ľudí v armáde, ktorí by išli čistiť zemiaky pre vás. Ani tam by sme nemali toľko ľudí. Takže presadzoval som tam v Číne rôzne veci, aj sa podarilo, aj boli tu. Ja pozval som ich mene AZS Kramt z toho ústredného výboru, my sme boli prijatí najvyššími predstaviteľmi. Ja som tam viedol delegáciu Slovenska, teda našho hnutia, i keď tam boli ministri Belorska, Kozlík a ďalší. A všade ma Mečiar poveroval vedením tejto delegácie. Ja som to odmietal, však tam idú ministri a tak. Ste podpredseda, alebo nie ste podpredseda? Som. Tak teda. No. A hotovo. Zmluvu s oným, s týmto dumou ruského parlamentu som podpísal ja. Pri mne stoja Kozlík a Belohorská. Podpredseda vlády a ministerka. Nož, tak keď som mal takéto povrenie všade, kde som bol, aj všetkých štátok som sa snaží reprezentovať Slovensko a oboznámovať Slovenskom lepšou tvárou, aké v skutočnosti bolo. Teraz je to tak, že Slovensko sa ohovára a kladú sa prekážky a oni vnímajú Slovensko ako nejakú čiernu dieru, čo nie je pravda. Slovensko je normálny štát, má veľké rozpory politické, pretože spoločnosť je rozčesnutá na nepriateľov, nie na protivníkov,
názorových, ale na nepriateľov. Ja nemôžem bol akého, aby bol môj nepriateľ, lebo je to problém potom spraviť z neho priateľa. Ale keď on je názorový protivník a ja mám lepšie argumenty, tak zajtra môže byť môjim priateľom, keď príjme, alebo ja jeho. Takže to bola chyba, že Slováci si vytvárali sami sebe nepriateľov na vlastnom území. A taká je situácia dnes. Tu sú nezmeriteľné boje, ktoré nedopadnú dobre. Mám obavu. Nedopadnú dobre. Väčšinou takéto boje končia vojenským konfliktom. A tak veľmi si cením Mečiarove pôsobenie, aj Gašparovičove, aj Klausove, celej tejto vtedajšej poľskej garnitúry, že docielili to, že si nedali kecať do veci od všelijakých spoločenských zahraničných agentúr, by som povedal, ktoré pôsobili v rôznej forme a že išli svojou cestou. My sme navrhovali ako AZDS, navrhovali sme štátoprávne usporiadanie. Odmietali sme unitárnu federáciu, centralizovanú. Odmietali sme rezolutne. Navrhovali sme konfederáciu. Boli tam problémy. Navrhovali sme spolkový štát. Vznikli problémy. Morava a Sliezsko chceli byť ako spolkový štát, jak je Bavorsko, Nemecko a tak ďalej. U nás to nebolo možné. Navrhovali sme systém Beneluxu. Zmluvy medzi štátmi. Navrhovali sme, keď v spolkovom štáte podali Sládek, český poslanec povedal, a kde je Zakarpatská Ukrajina? A Mečiar povedal na to, že sila káva, do ktorú nebudeme otvárať. No a potom sme sa dohodli, museli sme sa dohodnúť. Nebolo, oni vedeli obidvaja, že záver musí byť dohoda. Win-win v obchodnej terminológii musí byť spokojný jeden aj druhý. To znamená kompromis. Kompromis niekedy aj preletnú niektoré veci a potom priebehu ďalšieho obdobia sa dajú opraviť. Bude vytvorený predpoklad, aby sa dali opraviť. Bo keď vy vstupujete do nejakého spoločenstva a nemôžete opraviť to, čo tedy ste nemohli zrealizovať, tak to je zlé. To je model Európskej únie. Bol úplne iný cieľ Európskej únie. A vidíte, že aký je problém. Spolitizovali Európsku úniu. A to je silná centralizácia. Teraz prijatím európskeho nejakého zákona na federalizáciu, nie na federáciu, ale federalizáciu Európskej únie, vytvorením vlády európskej, vytvorením európskeho prezidenta, vytvorením sily, legislatívy, kde zaniknú legislatívy štátov. Štáty budovali legislatívu, čo spraviť s bezdomovci a čo spraviť s odpadmi. Iné nebudú mať kompetenciu. Tak čo to je potom? Jako? Tak to je degradácia štátu. Keď my máme, že my sme, náš štát je demokratický systém bez ideológií rôznych a je založený na zásade trhovo sociálneho systému. Ja tak teraz tak knihe to píšem. Trhový je to je kapitalizmus. Kde je uprednostnený zisk? To je kapitalizmus. Zakrytý. A sociálny, to je, že štát prevezme zodpovednosť za tých, ktorí sú odkázaní na štát. To znamená, vytvárajú sociálne prostredie na to, aby tu bol sociálny zmier, aby sa mohol rozvíjať ekonomika, hospodárstvo, aby sme sa nezaoberali len politikou, hašterením a tak ďalej. A potom hovoríme, že nie je založený na žiadnej ideológie. To nie je pravda. Pretože tu prevládajú tlaky na prijímanie rôznych ideologických postupov. To je ideológia. Ano. A to, predsa to vylučuje to ostatné. Bolo správne, že sme na kresťanskej tradície, lebo kresťanstvo je vnímané medzi ľuďmi ako katolíci. A to nie je pravda. Kresťanstvo je kultúra. Tak, jak je islám, je kultúra, tam je ináč vnímaná, samozrejme to je štátne náboženstvo, ale dobre, to je ich, do toho sa nemiešame. Ano. Ale
Do tej kresťanskej kultúry patria všetci občania, či vyznávajú nejaké náboženstvo, pretože to je dedičstvo európske, hodnotové, Európska na tom, Európa na tom budovala a Európa by s tým mala pokračovať. A potom, že sme zvrchovaný štát. Jak môže byť niekto zvrchovaný, keď niekto mu káže, toto nesmieš robiť a toto budeš robiť. A tvoje zákony nemajú takú právnu sílu, jak naše nariadenia. Čo je to za zvrchovanosť? Uh-huh. To sa je taký humor, že pýtajú sa dvaja muži, keď debatujú, jakú ty máš pozíciu doma? No, že ja čo poviem, to platí. To jak realizuješ? No, žena rozkazuje, ja vlezem pod postel a sama pýta, ja poviem, áno, miláčik, súhlasím. Jak si ty zrchovaný pod postelou a povie, že ty súhlasíš, ale musíš, keď vylezeš, musíš robiť to, čo ti ona nakázala. Ano. Takže taká je to naša. Neklamme sa. My nie sme zrchovaní, ani suverenita, zvrchovanosť viac jak suverenita. A nemýlme si ináč to lexikon je to jedno a to isté, vyjadrené inými slovami. A to ľudia nevedia. Takže ľudia nevedia. Tu postojím na tej otázke. Treba ľudí vzdelávať, aby to vedeli. Lebo s nevzdelaným človekom môžeš manipulovať, ak chceš. Prosto súhlasím. Toto treba. Musia mať minimálny stupeň nielen vzdelania iného, ale aj politického. Keď sa rozhoduje, o ňom sa rozhoduje. A on si oproti sebe si zvolí tak, aby ma ten mohol utláčať. Však to je nenormálne. No ale čo sa týka týchto prejavov, vrátim sa k tomu, lebo tento úvod musel byť, to moje myšlienky, aby ste pochopili. Tieto prejavy boli veľmi dobré. My sme hovorili, každý bude hovoriť maximálne 5 minút, Čarnogórskému on si pýtal 7, takže bolo aj dobre, no, však si hovoril 7 minút. Ale my sme vedeli, že Mečiar nebude hovoriť 7 minút. Boli sme pripravení na to a jasne som povedal, ale vám neprerušujú, nechaj ich. Majú jedinečnú možnosť, budú hovoriť aj za nás, čo sme tu. Veľmi dobre analyzoval otvorené všetky vzťahy, načrel do pandorinej skrinky, ktorú ja úplne otvorím v mojej ďalšej knihe, Krátke dejiny, zlíhanie omylov a chýb slovenského národa od roku 1787 až do roku 2000. My sme spravili strašne mnoho chýb. Ani si to nebudeme, lebo sa o tom nehovorí alebo zamlčuje. Ale pokiaľ my chceme tvoriť novú spoločnosť, tak my nemôžeme nechať voľkoho zatvoreného a tváriť sa, že my nemáme nikoho takého, ktorý by sme bránili, aby prejavili svoj názor. Daj ho na plac a budeme o nej diskutovať a musí vzniknúť konzenzus. My pokiaľ si nevyjasníme definitívne stanovisko k slovenskému národnému povstaniu, nevyjasníme si stanovisko k vzniku Československej republiky, nevyjasníme si stanovisko druhej svetovej vojne, košickému vládnemu programu a nevyjasníme si roky 50. a nevyjasníme si rok 68. I následné ďalšie roky, tak ináč zmena politických problémov z 89. roku začala 68. rokom. A 68. rok nie je objasnený z vojenského hľadiska, z politického, ekonomického, spoločenského. A my stále každý môže mať iný názor. A jak potom chceme budovať zjednotenie, keď si neujasníme myšlienku jednotnú. A tu diskutujeme o myšlienke. Ale keď už tú myšlienku vyslovíme, už tak ďalej nešpekulujeme. Takže tie prejavy boli veľmi hodnotné a musím povedať pravdu. Poznal som mnoho vecí, to čo hovoril aj premiér Mečiar, ale aj mnoho vecí, ktoré som nevedel. Nemal som možnosť sa k ním dostať v tej dobe a boli, by som povedal, také trezorové. On ich troška poodchýlil teraz. A Gašparovič hovoril veľmi, veľmi nezávisle.
a veľmi otvorené. A páčilo sa mi, že toto bolo diskúzia z očí do očí. Keď Mečiar hovoril o Čarnogórsku, o ich postupu, on mu pozeral do očí. Áno, áno, pozeral. Nehovoril mu za chrbtom. Uh-huh. Gašparovič takisto. On tam priamo pozeral. On vedel, že oni môžu reagovať. Ale ja napriek tomu to povedal. Otvorené. Áno. Opravte ma, keď je to chyba. Aj sa opravil. Oni spomínal Colotku. Colotka nemal nič z 89. rokom. Colotka nebol nič. On bol komunistický funkcionár, bol, ináč bol vzdelaný, bol ekonom a tak ďalej. A Pavlenda, to bola tá ekonomická skupina, ktorá v komunistickom režime uprednostňovala ekonomiku. Tam mali kladný postoj a boli prínosom. Viac sa klonili k ekonomickým riešeniam ako k politickým. Ale on nemal nič pri rokovaniach. To on bol takto skovaný, oni sa nevytrčali tí a tak ďalej, lebo nemali dôvod. Nemali, oni nechali plynulý priebeh tomu, čo je veľmi, bolo veľmi férové. Nezasahovali do toho, nebránili sa. Oni vedeli, boli tak vzdelaní, vedeli, že tá doba skončila. To nebola doba taká, že rozhodli dvaja, že takto to bude. Nie, to sa rozhodovalo inde. A tak ďalej. No a čo sa týka ďalších prejavov, už boli ako koreferáty k týmto predneseným názorom, ktoré buď doplnili, aj Fogaš odborne doplnil, z hľadiska aj legislatívy a jurisdiky, doplnil, neopravil, ale doplnil. Doplnil, áno. Čo tej dobe nebolo potrebné ľuďom hovoriť odborné veci. Tedy tej ľudia boli emociálne založení inak. Oni nepotrebovali do detailu. A bolo to veľmi dobré a som si všimol potom po týchto, keď som pozval na čašu vína a povedal som aj, že to nebolo také jednoduché tu sa stretnúť. Musel som to otvorene povedať. Ale zároveň aj poďakovať usporiadateľom, že nakoniec sa to prekonalo a že sme sa tam mohli stretnúť a umožnili nám túto vec. Bolo to vidieť potom na tých diskúziách za týma stolíkmi, že tam vládol priateľský duch. Vládol. Hoď by som mohol vyčítať Figelovi ako európskemu komisárovi, keď sa rozdielili kvóty, niektorý vára zničil poľnohospodárstvo a tak ďalej. Ja sa nebudem s tým zaujímať. My sme sa tam nezišli preto, aby sme tieto veci robili. To je, každý konal tak, ako sa cítil vo svedomí. On si myslel, že to je dobré. A každý má iný postup, iný systém. Niekto sa bál otvorene hovoriť, niekto podľahol a tak ďalej. Ale ten účel bol splnený. Ja som rád, že založil sa tento základ. My na budúce zavoláme aj, ja komunikujem s funkcionármi Českého parlamentu, s bývalými senátormi, aj bol som na návšteve v parlamente, aj bol som na konferencii Praje, zakázaná veda, kde som svelo vystúpil s otázkami tabu pre Českú republiku, pre českých občanov. A bolo to príjmané veľmi pozitívne. Ja sa nebojím, že pravda bude príjmaná nejako rozporne. Lebo taká pravda, keď sa povie, tak tí ľudia rozmýšľajú o nej. Ráno si povedia, kurník Šopašak, hen ten, čo hovoril, a čo na tom je. Načo, do archívova hľada. Ale keby som to nepovedal, nemá dôvod hľadať. On stále zostane v tom, jakú má on predstavu. Ale nie, každý spisovateľ alebo musí zanechať nejaké posolstvo. Každá kniha je určená ako posolstvo. To znamená, tá kniha musí ukázať to, čo ľudia, myslím, mimo beletrie. Beletria je zábavná a tak ďalej. Ale politika, faktografie a politických faktov musí načrtnúť nejakú cestu k diskúzie. Podnet k zamýšľaniu. Masaryk povedal, diskúzie je toť demokracie. No a povedal aj to, aj zákony, že zákon musí mať právnu irelevanciu
a svedomie, ducha. Uh-huh. Ak má len jedno, tak je to strojí zákon, ktorý ľudia odmietajú. Ano. Ale keď má ducha a odvoláva sa aj na svedomie toho, čo ten zákon presadzuje, ano, tak je ľahko prijímateľný. Zákon bez týchto dvoch pilierov nie je dobrý zákon. Preto sa prijímajú politické zákony, ktoré ľudia odmietajú. A preto sa každú chvíľu menia. Málo, rakúsko-uhorské zákony pretrvali až donedávna. Katastrálny zákon, ten fungoval, teraz sa opravuje kasanáciou pozemkov. To bol rakúsko-uhorský urbarský zákon. Pretrval, pretože riešil situáciu nie na rok. Riešil situáciu dlhodobo pre celú spoločnosť. Bez ohľadu zemepánov, bez ohľadu bezzemkov a tak ďalej. Tá politická štruktúra bola zodpovedná a riešila tak zákon, aby to ľudia maximálne mohli rešpektovať. Teraz, čo vychádzajú zákony, je to prostredie také, že najväčšia diskúzia je po prijatí zákona, nie pred zákonom. Však to je nonsens, nie? Však keď sa príjme zákon parlamentom, ktorý reprezentuje spoločnosť, a potom sa rozvinie diskúzia protestami, štrajkmi a všelijakými personálnymi útokmi, tak ten zákon je zlý. Ten zákon je zlý. Tvorcovia zákonov, to je spoločenská objednávka. To národ si želá takýto zákon, nie politické strany. Oni sú povinní to zrealizovať do takej forme, aby naplnili tú spoločenskú objednávku. Kultúre, vzdelávaní a v sociálnych oblastiach. Nie riešiť svoj politický problém. Na to tam neboli oni volení. Boli tam volení preto, aby vytvorili také prostredie, že to zhromaždenie tých poslancov vytvorí taký zákon pre spoločnosť, aby tá spoločnosť mohla fungovať. Oni sú za to zodpovední. Vytvoriť podmienky na fungovanie spoločnosti. Ale nie na protesty. A tak ja nehovorím, že tí zákony sú zlé. Ale oni v základe používajú politické kritériá. Nie vecné. A samozrejme, tí, čo prehrali, oni profitujú na tých politických kritériách. Majú čo kritizovať. Lebo im je o politický vplyv. Nejde im o spoločenský vplyv, aby sa riešili veci, ktoré trápia obyvateľov a tak ďalej. Ale oni sa uchytia tých politických noriem a samozrejme, čo budú robiť? Opozícia. Opozícia na to, aby protestovala. Vzdelaná opozícia by mala byť na to, aby opravila. Opravila. Aby sa aj ona videla v tom výsledku. Áno, nás rešpektujú, pretože aj my sme tu. Ale my zase rešpektujeme ten zákon, ktorý príjme väčšina v parlamente. Pokiaľ ten zákon bude príjmaný politicky, automaticky stavia proti sebe protivníkov. To je to, čo ma trápi. Preto my sme tá prvý parlament, čo bol, my sme boli reprezentanti v tej dobe ľudí, ktorí odmietali jeden systém a snažili sa formovať nejaký nový systém. A v krátkych časových úsekoch sa stali aj chyby. Samozrejme, lebo tu bolo limitované termínom, nielen našim, ale aj globálnym termínom, čo môže vzniknúť, lebo po tomto termíne už by nemohlo vzniknúť nič. My sme to vedeli. A spravili sme to, čo bolo maximálne možné, ale tá doba nás poverila tým, opravte potom. A tak ďalej. Nepoliticky. Lebo zákon sa má týkať všetkých občanov, či si taký, či si taký, či si taký. Ale potom sa tu robili viac, sa váha naklonila na represívne zákony. Tak vznikol, ja nazývam toto policajný štát. Policajný štát, pretože policajt má mať na ulici perendrek a pišťalku. On nemá mať samopal, nemá mať transportér, nemá mať helikoptéru, jedine pri živelných pohrobách. Ale on, na čo má samopal? Proti občanom? Čo ich bude brániť so samopalom?
Však samopal je na to, aby vojakého odstrelil, nie? Tak policár má píšťalku. Čine, keď som bol, vidím veľký húf, vozidel, 8 pruhov a červená, tam stál jeden policajt a jeden bicyklista. Skôr vykročil z toho radu a išiel. Zapískal policajt a ja som bol zvedavý, kto pôjde. To, a naraz vystúpil jeden z nich, s bicyklom išiel policajtovi, on sám sa priznal. Ozbývo policajt nemohol ani v tom dáve identifikovať. Uh-huh. Ale on disciplinovane uznal autoritu policajta, ano. Lebo bránil jeho bezpečnosť. On prišiel k nemu, bicykl oprel a počúval ho. Policajt ho pokaral, počkal ďalší rad, keď došiel zelená, zaradil sa. Uh-huh. U nás by sa na to vykašľal ten občan, na toho policajta. Alebo policajt by ho odstrelil. Uh-huh. To je rozdiel. To je uznať tú disciplínu. Jak sú policajti, tie makety v Rakúsku, to vzniklo. My sme hovorili, tak to pán policajt na každom kroku. Lebo z diaľky sme to nerozoznali. Uh-huh. Bol životné veľkosti. A hneď uh-huh. som skoval telefón, upútal som sa uh-huh. a pozerám, uh-huh. však to je maketa. Jaj. Ale vidíte, policajt má byť takýto. Áno. Jeho nesmiete cítiť, ale musíte vedieť, že ten zákon je tam a on je reprezentant toho zákona. Však keby nevolal dopravné predpisy, keby sa, tak čo by to bolo? Každý by si jazdil na diaľnici, ak chcel. To je tak, na to. Vieš, ja toto vnímam tak, že tá polícia je tam v defenzíve, že môžem hovoriť asi aj za Moniku teraz v Itálii, áno. alebo Rakúsko, keď si spomenul. Dobre, Slovensko na tom nie je tak zle, ale ty máš regióny, kde ten policajt ani ten samopal muž nestačí. Áno, a to je ako doba, si dobre áno. povedal, sú zlé zákony, ktoré to jednoducho umožňujú. Áno. Umožňujú tým druhým terorizovať dokonca áno, už áno, aj policajtov. Áno, tak. No len presne hovoríš, že to je exekutívna zložka, ktorá keď je viac vyzbrojená, jak je treba, tiež môže byť problematická v rámci štátu. Áno. A tak potom, tu je spústa vecí, ktoré treba riešiť. Vieš, na jednej strane, akože aj toto, jak si povedal, že nás tá Európska únia vťahuje do problematiky, vnúcuje nám agendy, s ktorými my nemáme vlastne nič dočinenia. Keby táto agenda bola, tak ja som presvedčený, že Slovensko by nebolo by, ale vstúpilo do Európskej únie. Keby bolo vedelo toto, že bude. No, však nikto sme to nečakali. Nikto sme to nečakali. Není to tá Európa, ktorú nám slibovali. Áno, a vyzeralo to tak pekne. Áno, no a preto vznikajú Európskej únie aj frakcie, ktoré by to chceli napraviť alebo usmerniť. Nie je to zlá myšlienka Európa, ale nemôže byť tak zjednotená, že nebudú ju tvoriť štáty. To každý takýto systém zanikol. Zanikol vplyvom rozvoja techniky, informačných systémov, spoločenských systémov. Zanikol, nikto nemôže zabetonovať. Ale keby Európa bola federalizovaná a potom by sa rozpadala, viete, aký problém to bude? To je problém na 10 ročia. Druhá svetová vojna vznikla preto, že neboli dokladne dotiahnuté veci z prvej svetovej vojny. Áno, súhlasím. Versajská zmluva a tak ďalej. Uh-huh. Druhá svetová vojna nespravila všetky veci, ktoré mala k dispozícii. Uh-huh. Nespravila. Napríklad spravili jednu chybu, že ten americký vplyv z Európy neodišiel a Rusi ho presadzovali silou. To bola chyba. Nebola využitá 68 diplomatické prostriedky, neboli využité, ale Brežnev horkokrvný hneď použil armádu. Ja viem, že nemali inú možnosť, ale mm-hmm. diplomatická je stále. Stále je diplomatická. Nikto mi nepovie, ale musí rešpektovať toho druhého. Musí ho pozvať, ale on keď povie, čo ma pozývaš, tak tam ma dáte na mňa zatýkame, že jak teraz na Putina žiadajú, aby ho Japonsko zaistilo, keď navštívi Japonsko. No tak, tak to, sú také. To je dobrý nápad. No. Jak môžu sa dohodnúť, keď ho chcú zatknúť? Nie? Však jak môžu? Jak? Ale prepáč, to je taká arogancia no. istých štátov, ktoré tu nechcú. Ona ide hovoriť, zatknite ho. Akože nepasuje ti politika nejakého iného štátu, no tak zatkneš mu prezidenta, alebo no. že dať ho pred súd. No ty bys musela sedieť vedľa neho. Áno. Nie? Minimálne. Áno. Minimálne. Takže čo to je? To nevedie cesta. Nám je jasné, že Ukrajina bude rozdelená.
To je jasné jak placka. Teraz sa bojuje, viac dostane z tej Ukrajiny. No my si nechudne, my tam nedostaneme nič, ani Češi. Tak myslím, že ani Slovensko nemá ani na tú zakarpatskú Ukrajinu. Nie, nemá. Nám je to cudzie teleso v podstate. Áno, lebo ona zanikla, zakarpatská Ukrajina zanikla zanikom Československa. Áno. Zanikla, však to boli dohody z druhej svetovej vojny. Aj Maďari, tam tú časť Bukoviny a tak ďalej, to nech si... Bolo to umelo, muselo to byť tedy tak rozdelené, pretože nejako sa to muselo rozdeliť. Nemôže odísť, nedohodli sme sa. Nie? Na čo sme sa zišli, keď sa nechceme dohodnúť? Ja keď voľakého pozriem, soberiem to, keď pozriem dievča na rande, tak chcem randiť, ne? Ale nie ho zotročiť, lebo čo? To je logické. Ale to je to. Nie, no pozri, my môžeme Ukrajincom len držať palce. A robím sa krajším a lepším, jak v skutočnosti som. A tak to. Tak tomu patrí. No, však. Víte, ľudová múdrosť je lepšia, jak nejaké politické proklamácie, prehlásenia. A preto hovorím, že hudba je najlepším dorozumiacím jazykom. Každý sa započúva, stíši, žije sa do inej atmosféry. A chvíľu je normálnym človekom. Ano. Chvíľu povie, no nebanuje, že som si dal sako a viazanku, pretože som potreboval tú chvíľu. Aby to ticho ma počúvalo, lebo ticho hovorí. Vidíme v skladbách aj dramatickom prednese, že niekedy autor naplánuje ticho, pauzu. Zoberme si... v týmto černoskom rytme. Ragtime a tak ďalej. Tam vznikajú pauzy. A všimnite si, že keď tancujú na ten černoský rytmus, tam hudba prestane hrať, ale ten rytmus ide ďalej. Takže on není závislý na tej hudbe. Tá hudba ho naštartuje. On rozmýšľa v tej momente inak. Hudba je len, jak by som to povedal, to pozadie. Áno. Ale potom zistí, konečne však tu hraje aj hudba. A pokračuje. Hudba má vytvárať podmienky na to, aby mohol fungovať človek ako subjekt. Slobodný, suverenný a tak ďalej. A to je posolstvo slávnych hudobných skladateľov a aj slávnych spisovateľov, že zostáva po nich nie environmentálna stopa, jak teraz propagujú, ale stopa vnútra, svedomia a tak ďalej. Treba knihu prečítať a potom ju treba preštudovať. A treba ešte raz sa tretíkrát nej vrátiť to, čo ma najviac zaujalo. A potom môžeme aj do knihy, to je neúcta ku knihe, keď ho niekto čiará. Ale poznačím si. Strana tá a tá, verš ten a ten. Takže... Já se vrátím, jestli můžu, jak jsi vstoupila před chviličku do toho s tím, že jsi řekla, že můžeme Ukrajincům jenom držet palce, ano. Tak bys to měla asi jako ještě trošku dotáhnout s tím, že my jsme mluvili o diplomacii, o míru, my nejsme pro válku a samozřejmě držíme civilistům, všem civilistům palce, aby to skončilo, aby byl mír, aby všichni mohli žít normálním způsobem, pracovat, vzdělávat se, prostě žít. Ano, my nepřejeme nikomu, aby se ocitl na území, kde se válčí. Chtěla jsem to dodat, protože aby někdo z toho nevytáhnul jakože nedokončenou myšlenku. My jsme proti Ukrajině, my jsme proti vojně. Ano, přesně tak. Myslím, že všichni traje se v tomto bodě shodneme. Chceme prostě mír a je tady prostě, nastal moment, kdy tohle všechno opravdu musí skončit. Ano. Žádný živení prostě dalšíma zbraněma, tady to prostě musí zůstat už konec. Tady se to musí jenom domluvit už, aby ano, to skončilo. Ale já bych jsem ráda nadvězala na Arpadovu myšlenku, že přesně tak jako druhá světová vojna byla v důsledku prvej
A tá Ukrajina podľa mňa bola po druhej svetovej vojne, no, alebo ešte si povedzme po 89. keď my sme sa všetci ako východný blok šialene obrátili na západ bez toho, že by niekto vedel tie dôsledky, a však aj na tejto konferencii alebo na tom pietnom akte, čo sme boli, boli tie myšlienky frekventované od tých prednášajúcich, že aké boli tie úskalia a ako ťažko sa to tvorilo, ako aj pre mňa to boli zaujímavé detaily. A si zober, že tá Ukrajina zostala taká nedotvorená, že východná Ukrajina paradoxne bohatšia ako západná. Nie vždycky v našich európskych krajinách je ten západ krajiny bohatší ako ten východ. Nie? Rakúsko treba, vždy bola Innsbruck bohatší ako Viedeň a tak ďalej. No. A keď si to zoberieš, že v rámci Kieva ako tie politické ambície, samozrejme, že máme treba Španielsko si zoberieme, Katalánsko, bohatá časť, zbytok chudobná. No samozrejme, že sú tam trenice a myslím, že Ukrajina mala tiež tento problém. Aj v Taliansku. A v Taliansku nie, sever Itálie bohatší, juh chudobnejší. Aj Belgicko, Holandsko, Flámia. Mečiar to dobre porovnal s tým, ale to je pravda, ano. Lebo rokovalo sa s nimi. Vieš, že mierové rokovania, no a teraz ako ty rozdeliš krajinu, však sám si hovoril o týchto župách, okresoch, delení okresov, že Ukrajina to má, ale obrovskú krajinu, kde polovička je bohatšia a polovička je chudobnejšia. Čiže ja si myslím, že oni po nejakom ukončení tohoto vojnového konfliktu alebo ozbrojeného konfliktu, vojenské operácie, jak je to korektne, že musia prejsť referenda a musia sa definovať nejaké oni nové... Musia si urobiť referenda a sami si to územie musia nejako rozdeliť do nejakých správnych celkov. Ano, lebo nebolo predsa, by dobre, keby veľmoc im delili. No. Pamätáš si začiatky socialistického Československa, keď v Prahe určovali, že kedy má začať žatva na Žitnom ostrove? Áno. No katastrofa. Akože každý potom už každý vedel, že áno, Žitný ostrov si asi sám vie povedať, kedy treba začať so žatvou, nie? A že a v Prahe museli byť veľmi radi, do že si to nemuseli zaujímať. Došiel okresný tajomník, spravili toto, môžete začať. No asi a tak. A predseda povedal, nie, ešte musíme počkať 3 dni. No, asi tak. A tiež tá Ukrajina, že Kiev sa tam rozhodoval veľmi zle v krajine, kde v podstate všetci hovorili rusky, sa zakázala ruština, ale to sa mi zdá byť ako úplne z cesty. Predstavte si, že u nás by sme zakázali maďarčinu, lebo češtinu. No, a čo teraz? Čo? Však ja by som bol prvý odporca. Áno. Prvý odporca. Áno. No a u nás je čeština veľmi obľúbená, zvlášť ženská čeština u slovenských mužov, u českých žien je za slovenčina, tá správna slovenčina obľúbená. Áno. No a my sme boli zvyknutí, však my, dobré bola taktika starého režimu, že slovenských chlapcov dávali na vojnu na územie Českej republiky a oni prišli sem. To bola veľmi dobrá, to bolo na upokojenie nejakých takých nacionalistických. Ja mám veľmi dobré spomienky. Ja som v Prahe bol na vojne, v onom som bol Mikulove a všade som bol v prekladnej škole, som bol tam. A to my sme sa cítili tam lepšie ako doma. Vieš, ale aj to je ako deti, nie? Že mali sme rozprávky v slovenčine, v češtine. Áno, tie kanály boli dva, ale napríklad tá činohra, čo bola, a raz to bolo v češtine, raz v slovenčine, že skutočne však my sme veľmi pekné filmy. Áno, že nám nevadila vôbec čeština. Ne. Ako my sme tú kultúru mali sprostredkovanú. A to na základe tejto filozofie by mala spoločnosť pokračovať. Mhm. Spoločnosť nemôže sa umele rozdeľovať, lebo to prináša nielen regionálne rozdiely, ano. A to prináša šovinizmus, nacionalizmus. Ano. To je umelý zásah do života ľudí. Ľudia si rozhodnú, či ja budem počúvať Českom, alebo budem počúvať Slovenskom, ale vzdelaný človeku je to jedno. Ano. Je to jedno. Tak ty máš výhodu aj z maďarčinou. No, tak, no.
Tam zaostáváme. Ale já musím říct, z mého pohledu, teda já jsem 71. ročník, takže já jsem se už do toho narodila a musím říct, že pro nás opravdu, tak jak říkala Silvie, to bylo součástí vlastně růstu a člověk vlastně, my jsme přecházeli na ty pohádky, programy ano. Úplně jako, že jsme ani nedělali rozdíl v tom, jako, že teď to poslouchám slovensky, ani jsme se nad tím nezamýšleli. Ano, to chci samozřejmě. Říct. To bylo prostě součástí. A nikdo o tom nepochyboval. Nic nám, a nevadilo nám to absolutně, jestli to bylo slovensky nebo česky, my jsme prostě to měli, bylo to přirozené, součástí vlastně přirozenou. Ano, já jsem byl za samostatné Slovensko, samozřejmě to viac bylo ekonomicky a kulturní. Ale nie národnostný problém. No samozrejme, tam ako nemielo byť. Mne bolo veľmi proti srdci, keď som išiel prvýkrát po rozdelení a zastavili ma a pýtali občansky. No, na hranici. Však to mi bolo čudné, keď 2 týždne predtým som tam bol normálne. Áno. Nie? Ale vieš... A prečo ja tam idem robiť? Čo ma zastavujete? Arpad, ale to je jak ten starý rakúsky film vtip, že aj ty si tu spomínal niečo podobné, že no bude hrať Rakúsko Maďarsko, ale oni to povedia ako Rakúsko-Uhorsko a že áno a proti komu? Že Rakúšania a Maďari až proti komu? No ale tak to je to vtip, ktorý je starý vyše 100 rokov, takže dneska to už musíš vysvetliť mládeži, že čo je na tom vlastne smiešné. Ja v športovej terminológii, keď hrajú Slováci Čechmi, tak fandím Slovákom. Keď hrajú Češi s iným, fandím Čechom. No jasne, ale tak v Českej republice. Ale bez toho, že by som si to uvedomoval. Ano. To mi je také normálne, no moje generácie. Ano. Ale to teď opravdu takhle je, jo? Jako jakmile se jedná o sport a Slovensko hraje s někým jiným, tak v České republice automaticky se fandí Slovensko. Ano. Prostě. Ano. Tak jak to máte vy, jak to zrovna řekl. Tá história, ktorá prebehla za tých 100, 110 alebo koľko rokov spoločného štátu, tá sa nedá vygumovať. Hlavne my sa rozumíme. Áno. To je to dôležité. Áno, hovorí sa, že my sme slovanský kmeň, každý máme iný mentálny, vy ste skôr po 500 rokov od bitky na Belej hore, vy ste skôr orientovaní na západnú kultúru. To je logické, lebo ste bližšie. Tak... Máme hranie. Musíš hlavne vidieť, že Čechy boli na nemeckých zákonoch, v nemeckom právnom systéme. My sme fičali na uhorskom právnom systéme. A však si zober, že až tá právnická dvojročnica po februári, tuším, dva roky v 50. rokoch, má Česko-Slovensko v podstate zjednotené zákony. Čiže celá prvá republika toto nezvládla. Áno, to je preto, že tá vojna, vývoj na Slovensku pokračoval z nedoriešených vecí. Ano. A ešte sa nakopili v druhej svetovej vojne. Ale zase Slováci si musia uvedomiť, že československá politika vytvorila takú politiku, plán obnovy, to bola vojnou zničené bola dvojročnica, potom boli päťročnice. A na čo boli zamerané päťročnice? Na rozvoj Slovenska, elektrifikácia, infraštruktúry, aby sme dobehli, bola lepšie priemyselne vyvinutá, aby sme dobehli. Na to boli päťročnice. Plánovanie, preto ja som považoval, plánovanie má svoj cieľ. Ale kapitalizmus tiež plánuje, ale svoj zisk. Lebo keby si ho neplánoval, tak by to bolo. Ale tá spoločnosť, ktorá ten tzv. Socialistickom duchu, nie v komunistickom a tak ďalej, bola nutné, aby sme tom jednom štátnom útvare vyrovnali rozdiely. Vyrovnali rozdiely a zachovali si svoje špecifiká. Nikto nenutil tu, aby sme, čo ja viem, pestovali to, čo u vás sa nedá. No jasne. A teda, čo sa aj u vás dá. No, my sme a u nás pestovali to, čo pomôžeme vám. To je prirodzené. A do toho nesmia zasahovať, jak kázali v Rusku, kázali komunisti, že na Sibiri kukuricu. Jasne. A oni mali plno roli. Tam kukurica, Ukrajina je na kukuricu. Ano. Ale tam nech vyrábajú volačo, aby mohli obrábať tú kukuricu. No to boli také nelogické nezmysly. Ano.
A toto vznikali potom, preto sa život spolitizoval. A chytili sa takýchto vecí politické strany, lebo nemali inú agendu. To sa im ponúkala, tá agenda. Správte si posmech z Hruščova, že chcel na Sibiri pestovať kukuricu, ktorá má výnos 2 klásky na jednom hektáre. Robili z neho posmech. Lebo to bolo politické rozhodnutie, to nebolo logické rozhodnutie. A u nás bolo plno politických rozhodnutí. Jedno politické rozhodnutie, ktoré veľmi kvítujem, je to, že sa rozhodli v pokoji mierovou cestou dohodou. Hello. Nie rozbiť. Vola dovolí sa rozbila Československá. Nie, Československá republika sa rozdelila. Rozdelila sa. Niektoré české kruhy chceli dobre, a dete. Mečiar povedal, nie, my sa chceme rozdeliť. Lebo keď sa rozdelíme, tak sa rozdelíme. Delenie čo? Čo máte aj vy? Polovička je naša? Alebo jak? Pomer? No, ale keď odídete, aj VPN-ka. VPN-ka povedala, dobre, vy ste odišli? Vy ste odišli, tak nemáte nárok na žiadne delenie. A my sme povedali, nie. Vy ste verejnosť proti násiliu a my sme HZDS, pomlčka verejnosť proti násiliu. Nás ste nevyhodili, ani sme svojvoľne neodišli. My sme sa rozdelili kvôli politickým názorom a rozchodom. Tak musíme sa deliť. Takže keď sme rošli na VPN-ku, nemali čo deliť, lebo oni všetko sprivatizovali. Ja som bol s Moravčíkom, s Kováčom tej komisie. Ja som futbol nejakej komisie. Tupčekové smrti, India Gate a všelijakých komisiách. A keď sme... Preto aj ma na NKU potom ma dali. Si myslím, že ja som nejaký kontrolór, takže budem aj to robiť. Došli sme tam, ideme deliť. Doneste materiál, Kováč hovorí, on bol ekonom, nie, finančník. On, Moravčík, bol právnik a ja som poznal túto situáciu, som bol člen Slovenskej rady. Oni, čo, však máme tu, čo máte tu? Ja to mám poznámkový zošiť, si budem robiť poznámky, Flamík hovoril. No dobre, ale čo ideme deliť, to doneste. Čo? No máme lotériu Šanca pre Slovensko, 70 miliónov korún. Máme archu, máme, čo nám Západ poslal, repasované počítače a faxy a tak ďalej, ktoré potrebovali viacej opravy, jak sa používali. A nemali sme nič. A kde je archa? No Šimečka sprivatizoval. A lotéria ide. No lotéria tam nemá nič, lebo sme dali do politiky. Do jakej politiky ste dali? Ukážte papiere. Kde je 70 miliónov Šanca pre Slovensko, na ktoré sa zbierali všetci ľudia, tak jak Alvek volá kedy. Nemáme. To je akože, tak na čo sme sem došli? No aby sme sa dohodli, že budete inde jak my. Však to sa nemusíme dohodnúť, my sme to už proklamovali, že chceme, ale chceme. No tak delme si tieto kancelárie na Jiraskovej, no, to sú nej naše, to sú mesta. Kancelárie na okresoch, to sú nej naše, to sú prenajme. A z Čechách deliť v rámci federácie, však to nemá nič, politický systém. Ja keď som bol likvidátor ministerstva kontroly, vedúci úradu na likvidovanie, tak som vyzval český kontrolný ministerstvo kontroly, ideme deliť majetok. Tak mne sa ušlo Bakšový Mercedes, ktorý viac stal v garáži ako federálny. A iné nič, nábytok. Ja nechcem nábytok. Čo budem prevážať, však bude drahší prevoz, ja nechcem nábytok. Ale čo máme deliť teda? No tak dokumenty oddeliť sa týkali slovenské, slovácko a česko a tak ďalej. Však žiadne dokumenty sú není, však vy ste si to, bolo ministerstvo kontroly vaše a federálne bolo len nejaký administratívny úrad nejaký. My sme nemali majetok, ani budovu, ani nič. Keď sme delili majetok veľvyslanectiev, tak my sme nemali nič. Keď som bol na kongrese, Európskom kongrese najvyšších kontrolných úradov, tak sme bývali na českom veľvyslanectve. My sme nemali nič, aj sme sa tam stravovali.
Ajme, a ešte hovorím, tak dobre, však Slovenská republika to bude hradiť. A čo budeme bratom účtovať? Jeste, koľko chcete. Tak. Takže ani a postarali sa o nás viacej ako o svojich. Aj nás teda uviedli, oni už boli členovia Eurosaju. Oni už boli. Oni nás uviedli. Takže... No dobre, no zvládli sme to. Pekná akcia to bola. No. Skutočne ja som bola veľmi prekvapená, jedna kvalita. To je veľká čest, Arpad, ešte týmto ti chcem ešte jednou takhle veřejne poděkovat za to, že jsme tam mohli být mezi hosty. A tak, jak jsi řekl, že i ty si slyšel novinky, které se nevěděli, tak my jsme opravdu hltali každé slovo, protože jako nemít to zprostředkovaně, mít to napřímo, ano. Je to úplně něco jiného. Ano. A velmi dobrá atmosféra volá i mezi tými poslancami. Ano, keď jste si všimli, já jsem vítal lidi už na ulici. Ano. A já jsem nechal zhromadit větší počty. Ano. A vás jsem zavolal poté. Ano. A jste se tam ztratili, obišli jste prezentaci a už nemal nikdo právo ani důvod se pýtať. Ano. Odkiaľ ste, čo ste a tak ďalej. Áno. Joj, no to ešte. Na to musíme. Takže niekedy treba, v politike treba mať niekedy aj taký úprimný, ne podvod. Zdravý prístup. Áno, ja som bol na vojne učený, že musíme byť dobre maskovaní, aby sme mohli splniť úkol. No takže... Nie, no každý pád, ďakujeme za pozvanie a dúfam, že urobíš aj ďalší ročník. To bude veľmi určite, zaujímavé. Určite, určite. Teraz som pozvaný hneď na a môžeme aj vybaviť, aby ste prišli aj tam, na región polsko-slovenský, pohraničný, Tatry a tak ďalej. Tamto bude veľký seminár aj tam a prídu tam aj prezidenti bývalí. Lebo to je najviac fungovaný zakopané, to bude v Polsku. Tak krásne. No, tak krásne. Vás tam prepašujem tiež. Mám kontakt s poradateľmi, ja som pozvaný a som sa pýtal, či tam môžem moji ľudí, že samozrejme, že to ty garantuješ. No to my si vážime, môžeš, tak no, dáme zase do rady. Áno. Monikou. Takže tam budeme vidieť výsledok tej cezhraničnej spolupráce a jak to funguje a tak. Ináč sa rozvíjajú Tatry, ináč sa rozvíja Zakopané. Zakopané ide spôsobom, že je prístupné každému cenové a Tatry sú drahšie ako Švajčiarsko. A čo chcú rozvíjať nejaký región? Však tam klesá návštevnosť? Nezaujímu, tam je pekné všetko. Aj sieť je dobrá, ale kvôli cenám. Oni sú lupáci. Baťa dával halierové predal množstvo. Oni druhý predávali korunové, ale predali málo. Radšej šiel kúpiť to lacnejšie, tá väčšina. A preto prosperoval Baťa. Ja som bol na jeho konferencii v Sušovicách, som tam bol na stáži a tam nám prednášali jeho obchodní zástupcovia, čo chodili. A on povedal takto. Ja keď som prijímal zamestnanca, hovorili sme, jak to bolo personálne. Ja som prijímal zamestnanca Baťa, ja som si zavolal toho, čo má záujem u nás pracovať, do mojej kancelárie. Posadil som do fotele, on bol hotový z toho, sedím s Baťom, čo si dáte kávu a tak ďalej. Ja som mal takto na lopatke. Baťa. Teraz odhalil oponu, stena, a tam bol pavúk celej štruktúry Baťu. A na spodku bol jeden štvorček prázdny. On mu dal, napíšte si tam svoje bedo. Napísať si svoje, pýtal sa na čo. No ja to budem potrebovať. Napísať si svoje meno, napríklad XY, a teraz to dajte do toho prázdneho. Ja som tam začínal. Áno. A na vás záleží, kde budete tento pavúku. Áno. Ja som tak získal súkromníkov. Sa združili do môjho segmentu podnikania. Každý nešustroval len tak troškársky, ale ja som dal lepšie zarobiť u mňa, nebol mi konkurentom, lebo som ho odstránil z trhu, zabezpečil som jeho rodinu, deti študovať, školy postavil som. Ja som ho mal natrvať, ja som ho stabilizoval výhodami sociálnymi.
To bolo to. A teraz slušalica, keď sme boli, dali nám také bločky, ako bony. Na čo by to je? No, pôjdete do našich zariadení, my máme tu obchodný dom a tam nebudete platiť slovenskými peniazmi, ale ako českými, nie? Nie, to budete, to sú naše slušovické. To tam dostanete bez problémov. A vám fungovala druhá mena. Uh-huh. A ešte nám hovoril, že my nemáme výplatné obdobie, že raz za mesiac alebo dva razy zálohu. Uh-huh. Ty máš konto, uh-huh, Baťu, a ty si môžeš kedykoľvek vybrať, kedy potrebuješ. Uh-huh. Nie, kedy ti my prikážeme. Uh-huh. Ty nemusíš zostať na voličkách, že už nemám. Uh-huh. Ty môžeš našima bonmi ísť si kúpiť, kedy chceš. Tým, uh-huh. Ty si akcionár svojím spôsobom. A rozhoduje sám o sebe, čo chceš kúpiť, kedy chceš. A keď si našim akcionárom, tak má zľavnené ceny, lebo to my vyrábame. Uh-huh. A ty sa na tom podieláš. A preto zlikvidovali, pretože keď tu bola americká veľvyslankyňa zavolaná do Československa, a ukázali jej slušovice, kde bývali v maštálach, vyrábali počítače, uh-huh, tak povedali, toto nemôže byť, toto treba zrušiť. Uh-huh. Pretože sa bála nasledovníkov, že to bola vyvinutá kapitalistická ekonomika, ale nie na zisk. Baťa razil to. Mňa živia zamestnanci. Uh-huh. Nie ja živím ich. Uh-huh. Mňa živia zamestnanci. Ja im z toho musím dať viac, ako zoberiem ja. Lebo je viac. Uh-huh. A ten sociálny problém Baťa vyriešil jednoraz. Uh-huh. Vyštudovali deti, on ich po vyštudovaní uh-huh zobral, mali istú robotu, boli vzdelaní a boli oddaní tomu Baťovmu systému. Uh-huh. A on investoval do infraštruktúry. Cesty staval, prieplav spravil až po slovenskú hranicu na Záhori, uh-huh, kde on chcel splaviť a Odru až dole do Dunaja. Aj potom Moravia, keď vznikla, Čubu vyhnali na Slovensku, Mečiar ma poslal za ním, aby sme rokovali, že sa bude ten preplav Odra Dunaj bude pokračovať cez Slovensko. Uh-huh. Len on bol tak Čuba tak zničený, že dostal infarkt, tak sa to nedokončilo. Takže to boli myšlienky dobré. Uh-huh. On potieral medziregionálne rozdiely, uh-huh, medzištátne potieral, infraštruktúru smeroval, že to bude plynulé po rieke, po vode, po vzduchu, šam vyrábala lietadla v Zlíne. To pôjde, obchod a hudba je najlepší, jak tej hudbe pridáva aj obchod. Jedna časť je aktívna, pracovná, to je obchod, kde sa musí robiť, a oddychová, relaxačná a duchovná je hudba. Uh-huh. To sú dve cesty, po ktorých sa dá ísť. Uh-huh. Takže obchodník predsa nebude hľadať v kupcovi nepriateľa. Nie? On sa ho prihovára priateľsky. Ne? Kup to, toto je najlepšie a tuto má možnosť a tak ďalej. Nebude odhadať, tebe nedám, ti nemôžeš u mňa kupovať, čak by bol hlupák. Takto Amerika sa aj diskvalifikovala, že Černoši nemohli kupovať tam, čo chceli, kde chceli, nemohli s tým autobusom, ktorým chodili bieli, a tak to bola tá segregácia, ktorú napadol Martin Luther, ten jej kazateľ. Toto chce zrušil to Kennedy, preto musel Kennedy padnúť. No a každá smrť takýchto prominentov je k niečomu. To není prirodzená smrť. Uh-huh. Není prirodzená smrť. Takže ja som rád, že nie sme takí prominenti, že mi sa hajú na život. No my sme moc rádi a fakt se toho moc vážime a páde, že s nás pozval, že jsi nám dal tu možnost si tady natočit tak skvělý rozhovor, ty tvé myšlenky a vlastně tu posloupnost historickou, právě i s tou příchutí té kultury a vlastně těch mezilidských vztahů. Takže my ti moc děkujeme, jestli
ještě nemáš nějakou myšlenku, tedy, ještě kterou bys ještě chtěl říct, tak samozřejmě máš možnost. A my budeme jedině rádi. Ještě mám jednu. Pozvem vás na prezentáciu mojich posledných troch kníh. Jedna už vyšla, to je Znamení modrého pavúka, ale nebola prezentovaná, lebo bola tzv. Pandémia. Druhá je už vo vydavateľa, to sa volá Kalendárium, to je 52 príbehov, na každý týždeň jeden príbeh, kde objasňuje niektoré udalosti. Napríklad, čo je to? Medeže, prečo sa oslavuje Medeže? To nie je komunistický sviatok. Ano. To sa ženy zbúrili textilke v Amerike proti pracovnému času a tak ďalej. Ale to bola sociálna revolúcia. Rovnoprávniť prácu, odmena prácu ženám. A z toho, čo všetko vychádza, tam opisujem. To je ten príbeh na ten týždeň. Potom druhá kniha, ktorú mám rozpísanú, to je to, čo som hovoril, to už mám napísaných 140 knižných stránok. Už to nemám rozdelené, bo jedna strana strojom písaná, ručným, je 1,4 knižných strán. Ja to podľa toho mám naštelované. Ja to preto píšem najprv ručne, potom vám to ukážem, najprv ručne, myšlenky zachytím, mám určitú osnovu, ja prvé vymyslím nadpis. To mi hovoria niektorí, ako nadpis? Nadpis sa vychádza z textu knihy. Nie, ja viem, čo chcem povedať, tak je to viem nadpis. Keď ja chcem povedať niečo, tak dám nadpis a ten nadpis ma drží k téme. Ja nemôžem uhnúť. Moja kniha není rozháraná a z prózy ide do poezie a to a tak ďalej. Ona ma presne sleduje ten môj zámer autora, ktorý je určitým posolstvom. Toto chcem povedať týmto nadpisom. A nadpis prvé oslovy čitateľa. Pozriem, čo to tam je? Znamenie modrého pavúka. Prečo sú tam modré barvy a pavúk? No modrá je farba Európskej únie a pavúk je pavúčina Európskej únie. My sme chytení do tej pavúčiny a tento veľký pavúk s týma bodkami, tí bodky to sú hviezdičky. To si už viem predstaviť. Ako a ten pavúk, čo strieha v púte, čaká, ako chytí do tej siete. A to má ideu. Každý nadpis má ideu. To je dobré. Ale ja píšem, to je kniha je venovaná tým, čo vedia čítať medzi riadky. Takže, to je pravda. Lebo myšlienka niekedy nemôže byť vyslovená. Ona je vyslovená. Ano. Len niekedy je vyslovená pre určitú skupinu intelektu ľudí, ktorí to pochopia. A tí, ktorí to nemusia pochopiť, oni na čo im to povedať? Oni to prečítajú, založia a tak ďalej. Ale tá kniha musí zanechať stopu. Ináč nemá význam. Musí zanechať stopu. A ja vás s týmto pozývam na prezentáciu, ktorá bude tohto roku, kde všetky tri budú prezentované.